Naša škola je výnimočná tým, že patrí medzi prvé školy, ktoré sú prihlásené do reformy vzdelávania. To znamená, že naše deti sa učia inak ako na ostatných školách, ktoré sú napríklad v našom meste. Máme veľmi pekné priestory, máme veľmi veľa odborných učební, máme obrovský areál, máme skvelých učiteľov, máme skvelých asistentov. Myslím si, že pre deti robíme veľa akcií, a teda nielen pre nich, ale aj pre rodičov, a preto si myslím, že deťom by sa u nás veľmi páčilo. Čo sa vám u nás na škole najviac páči? Slovenčina. Najviac sa mi páči angličtina. Mne sa páčila telesná. Matematiku. Mne sa páčila matematika. Jedáleň. Dávate dnešnému obedu z 10? Ja dávam z 10 z 10, veľmi je to dobre, veľmi mi to chutí. A ty čo rád robíš z prestávky? Vybehneme von z triedy. Máš nejakú obľúbenú učebňu, do ktorej rád chodíš? Knižnicu. Ešte sa mi páčia všetky učebne. Prečo by si zrovna tvoje dieťa mal prihlásiť na našu školu? Nechápem, prečo stále váhaš.